A čo tebe šíbe? Kurvy majú doma. Však vidíte, že sú tu není. Čo sme videli? Akú máme kurvu. Ale na kurvy to má. Vyjebané kupovateľiate. Ty debil čierny! Sváko kvasnica. A však úrad oca neživí. Robí to len ako honor. A tak teda musí zarábať ako vie. Ale keď potrebujete niečo súrno, tak to spravím za ja. Ty si raz nemyslel, že ja som kokot, neboj sa. Ty z mňa si robíš piču? Ty hajdel, čierny? Tak to teda musíte dočkať, až sa vrátia. Zavolajte mi si riaditeľku alebo žandárov. No ale, vy neviete, že ve Vrbovém je jarmek? No, do večera sa určite vrátia. Ty kurva! Ti mozog vyjebe z hlavy hneď. Ja pôjdem na to učiteľku, ja tam zajebem. Dnes sa veru nepristavia. Ja som ťa upozornil. No ja idem mestský policajtu zavolať. To by ste asne už mohli poznať, že to není Šimel, ale Kobulka. Ty čo ukáš, ty kurva? Kurva, ti nebola v robote. Tá išli predsa s nimi. Čo si kúpila? Čo si kúpila? Mala si dať vodu spraviť. A poďte do piče odtiaľto. Poďte do piče odtiaľto. Ty debil! Ty debil vyjebaný! To nebude mať rozum tá cigánska banda nikdy. Daj mi to zrkadlo! Nemám, prítelko, nemám. Porádny vlčak nezabehne od gazdu. Zabehne len bastard, hafan bez rasy, čo nemá cenu, len ho zabiť a odra. No ja idem mestský policajtu zavolať. Hovado ožraté vyjebané! Sotva, prítelko, sotva! No, ale keby voláky odbehol nás, no však teda toho by sme vám aj prepustili. Ale... Čo vám jebe? Debili! Ja ich v noci podpálim z horia! Na čo je? Podri, čo tá robí. Prečo? Lebo už nemá čo žrať. Tak skoro? Však ideme len chvíľu. Toto som ešte nevidel. No toto je marha. No ale, Sanko, ty sa naozaj musíš pri každom šenku zastaviť. A čo tebe šíbe? Poď sem, podri sa. Sem poď! Už aj bežím ako bláznivá Dora. Dnes zajtra sa ti ide dcera vydávať a ty jej ideš veno prepíjať. Že sa nehambíš. Ja nerobím. 2 týždne po výplate. Ešte není, ale do fašiak vovaj môže byť. Čo? Tatúška hovorila, že to nedávno sa onu mládenci pobili. A čo tebe šíbe? Seraj čo televízor. To raz, keď je cigánka negramotná špina, tak to je furt svina. Už mám piči nervy zas. Ja prejebem 1000 korún, mne je to jedno. Poď sem, podri sa. Sem poď! Ne! Ty kurva! Čierna! Všetko jebe za jazdy, aby mohol srať potom, grtať. Svine vyjebané! No zajtra ideme hygienikom. Jej, Padrakan! Jak sa neurazia, nech sa páči prisadnúci. Však sa už nejako povestíme. No pravda, že všetko prejebem. Čo má na robote, vyjebane? Nič také, Padrakan. Ja som tu tajne. Predával som klice a retaze. Ale ma nezradia nášmu Vajdovi, lebo by bolo zlé. Jej to vadí? On by ma vyblatil z richtárskú klukadu, ešte by mi zebral všetky one utržené 2 koruny.
Ja už neviem, čo mám robiť. No pravda, ja všetko prejebem. To by som mohol, ale volem vajda. Ja som ťa upozornil. Keď vod jediný z nás vie čítať a písať? No ja idem mestský policajtu zavolať. Netreba. Nestačí, keď viem rátať. Raz, dva, tri, štyri, 150 korún. Tu sa má 40 korún. Daj si... Ja. No, nebolo by zlé. Dáte si z toho nového súdka? Koľko? 6 korún. Čo vám jebe? Koľko? List? Pojeba! Nechce nič! Prosím. To je čo toto? To ja opity musím robiť. Tvoj gazda je vačípe za neščeká. Nehambíš sa. Ideš do búdy a ščekaj si na starú mater. A čo tebe šíbe? Čo má na robote? Vyjebane. Čo je jebnutý? Alebo je hluchý kokot? No ale, ak by aj nebol. Zajtra vydávam dcéru. Slúbil som snu 100 000 a chýba mi akurát 50. Čo vám jebe? Ale Sanko, tebe ani rozum nechodí po dobrém, len po talafatkách. Korún 50 000 mi chýba, nie tehiel. Hovado ožrate, na vedro tabaku, donies. Fajčia, aj materinu piču. No jako žináč, Sanko, jako žináč. Má 3 zimné triedy elementárnej a Šuleky sa chystá, že pôjde na tú murárskú faktúru a o 2 roky bude chromovaný, no. Všetko jebe za jazdy, aby mohol srať potom, grcať a žere. Však keď voda teče, tu sa jebu kotia dole. Tak to len debil môže spraviť toto, nie normálny človek. Tu má dneska piči celý deň, piči. To ja velice dobre viem, Sanko. Chyba je inde. Nechýba tých 50 000, ktoré aj ty máš na mysli. Ja prejebem 1000 korún, mne je to jedno. Akož ináč. Ja som to dneska zbadal. Chodia mravci. Ja keď dostanem nervy, ja ťa tu rozjebem a mám ťa tu ja rozjebať. Ale čak už bude večer, prosím pekne. No. A ja sa musím vrátiť na Kováčikove. Kurva, vy horíte do rána. Toto, Mária, kurva, nedá dokopy. Ale, pán Kvasnica, ja musím dávať pozor na všetkých. Nebyť mňa, tak sa môžu aj pozabíjať. Nebudeš sa ty mi do očí smieť, kurva. No jebe ja tvojho boha. Nožom ho zabijem bodákom. Ale ja nechcem byť cikárským vajtom. Tu máte richtárskú lukanu a ja idem preč. Nedávaj to tam teraz! Čo? Svine vyjebané! Hovado ožraté vyjebané! Toto dneska vypahu? Toto dneska vypahu? No, kto mi volá? Mara Lopuchová, však ju poznáte. Čo povedala? Čo si kúpila? Si išla pre peniaze, keď jebe. Ty debil! Tu sa má 40 korún. No jakož, to už tak spolu chodí. Ty vzdocha! Vyjebaná! Celý týždeň do Bystra chodí, jebať! Už som zabol, Slováčko, už mi to vyfúčalo z hlavy. 2 týždne po výplate. Ja keď dostanem nervy, ja ťa tu rozjebem a mám ťa tu ja rozjebať, ty piču, to mňa robíš. Ja ťa rozjebem tu na stolici, že si piču, to mňa robíš. Keď ona praj bola taká šeliaká. Ja som to už nemohol vydržať. Mne je to jedno. Počkajte, jebe ja vášho boha, nevadí.
Rozumiem, Sváčko, ale keď ono to sotva pôjde. Pozri, hodiny sa zajebané, celé čo voda kvápe. To sa nedá ani odpisovať. No ja idem mestský policajt zavolať. Nie, Sváčko, ništ. Celkom nič není medzi nami, ani na ceste, ani ináč nie. A čo varíš? Materinu piču varíš? Aby si s tou kurvou nedal volať do poriadok. A ja som si už navykla na Jana. A druhého bych nescela. Ani keby bol ze zlata. Jej to vadí? Ježiš Mária. Počkajte, jebem ja vášho Boha. Tá debilka čo robí? To raz, keď je cigánka negramotná špina, tak to je furt svina. No ja idem mestský policajtov zavolať. Ja zavolám mestských policajtov, ja idem. Tak to drží odpadne ten spodný pán za čo? Odpadnú spodne, lebo to na spodnú len drží. Ja ho zabijem pri tých dverách. Ale ho zabijem pri tých dverách. Týmto papierom zbehá ku 3 dny. A robia si pičku so mňa. Daj mi to zrkadlo, lebo ťa zabijem. No, a čo budete s tým robiť? Daj mi to zrkadlo, lebo ťa zabijem. Radšej nech si vezme to judu na spátek. Čo si kúpila? Doma nemáš cibulu. Zaženem. Ale cibulu doma nemá byte. No jakož, zaženem. Čo povedala? Kurva, že nebola v robote do 3. Lebo som ako kokotov v cirkuse. To už není normálne, čo to. No ale Sanko, kde sa túláš? Už 2 razy som ta tu hľadala. Aj do tvarožkov nakúkla teba nikde. Iba do pičov do mňa. No ale, však mi povedali, že od 9:00 ste odešli. Svine vyjebané. Pekný poriadek. Po obci kdo si kradne hit a páni prísažní sa zapierajú. Čo je to za mores? No ja idem mestský policajt zavolať. Aby si s tou kurvou nedal volať do poriadok. No ja lenže predvčerom vykradli kurín hornej a včera dolnej susede. Dnes blízo vykradnú aj mena. Ja im noci podpálim z horia. Doviede ten behá. Aj ty, malý, a predsa. Ja som ťa upozornil. Ja už neviem, čo mám robiť. No čo ty? Nech sa postará úrad. Úrad je tu na to, aby kmíny boli pochytaní. Ja viem! Čo im to bolo tam zajebané? Nešmátraj. Darmo je, mne v mojej vdove už nikto nepomôže. Ty čo robíš? Kurva čierna. A si povedala, že si u starej bola, že ti povedala televízor. No, predevšetkým majte na starosti, aby tí vyselci boli daní do háreštu a aby ich tam dobre zondieli. Ja ich v noci podpálim z horia. Iba to pičo do mňa, lebo ťa zabijem aj teba. Čo nemáš rozum? Kde ideš? Čo ideš? Maternú piču pojebať?